pekne, nech to môže natočiť. Neprtol domky a je tam presne. Víš, že to mám úplně dalek? Kirinko? Nero. Petrík! Keďže sme sa tu stretli takto, Hlasnejšie, keďže sme sa tu nepočujeme. stretli na Nový rok, takto všetci a keďže sa tu takto sme sa stretli A ešte sme sa stretli. toto CDčko, Elements A stretli sme sa tu. a drž pičuchu. Našemu súkromnému bez DJ-ovi, ktorého poznám, Iliasovi. pre mňa veľký DJ, veľký človek. Veľký DJ, veľký človek, dvojka, Komoňovi, ale to nevadí, máme ho aj tak radi. Máme ho všetci radi a je mi cieľ, že môže pokrstiť toto skvelé CD. Áno, áno, aby som nehral už pre seba. Dajte si hlavy. Treba poznámku, že hra pre ľudí, nie pre seba, že? Tak, áno. Áno, pokiaľ vyjebali, Snažím sa. hra sa stala. A teraz to poď strčiť do toho oného, do kokotiny. Robko, musíš olízať ako. To je ono. A práve toto som si dať vajca pokladal na toto CDčko, keď som ho lepil, tak som dať vajca položil. A to nevadí. Já, jaké vajca. Ale mu to nevadí. Na zdravie. Všetka moja, dajte. Všetci si odpíme, stretneme sa ráno na infekčnom.